Na začiatok dobré, ne? Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. No takže krásne dobré ránko, kamaráti. Máme trošku ešte šero, takže teraz som vlastne v podstate prvýkrát natáčam asi tak po pol hodine, čo som tu. Určite za mnou vidíte už teda, kde sa nachádzam. Je to prvýkrát vlastne tento rok v Boroviciach, áno, v našich záhoráckých v podstate. A je teda v podstate nejaký začiatok a skutočne netuším, čo tu dneska bude alebo nebude. Som tu asi tak 3 čtvrte hodinku alebo tak a už som teda na niečo narazil, čiže uvidíme, či aj bude čo natáčať vlastne aké byže ďalej. Ja pevne verím vlastne, že tá sezóna tu v tých Boroviciach už teda začína, respektíve bude začínať, neviem úplne povedať, ale že sa to malinko aké byže rozbieha, možno by to chcelo ešte nejaký dáždik, taký silnejší. Pravidelne prší, takže to není také strašidelné, akéby, že s tou vlahou. Akože prší, no poprchá v podstate. Ja proste pevne verím, že takisto aj v tých Boroviciach, tak jak doteraz som vlastne chodil po listnatých lesoch, tak aj v tých Boroviciach to bude úplná paráda tento rok a fakt tá jeseň nám vynahradí všetko. Aj jar, aj leto vlastne, ktoré sme si teda skoro vôbec neužili skrz to, že ten rok bol neskutočne teplý a suchý, takže pevne verím, že sa máme na čo tešiť. No a tu sa pozrite, tu už mám nejaký prvý úlovok, sú to krásne kúsky naozaj, všetko mladé, takže vlastne sa to rozbieha. Hovorím, som tu asi nejakú 3/4 hodinku a naozaj už aj suchohríby hnedé nejaké som našiel. Môžem vám však aj ukázať v podstate, že jak teda aspoň zatiaľ sme. Všetko vlastne tie hríbiky sú mladé, takže verím tomu, že ďalej sa to bude tlačiť. Pozrite sa. Tu takáto paráda, takéto raketky. Tu je ten mach fakt hodne vysoký, to znamená tie hríby smrekové rastú takýmto nejakým spôsobom. Fakt tie hlúbiky sú neskutočne veľké. No a tu už máme pár pekných babiek som si zebral, kučierku vlastne a kučierku veľkú a suchohríbiky hnedé, naozaj parádne kúsky na suchohríby. Není ich tu veľa, ale za to naozaj krásne veľké kusy vlastne suchohríbov. Takže som zvedavý, ak budeme ďalej a všetko vám určite natočím, keď sa bude dariť. Poďme na to. No pozrite na toho macka. To je krásny hríb. Mám tu aj ďalší. Uvidíme, koľko ich tu teda nakoniec bude. Teraz tu niečo vidím, ale to je asi plávka. Áno, to je plávka. Takže máme tu ďalší kúsok. Verím, že tu budú aj nejaké mladšie. Pretože toto je fakt... Toto sú celkom riadne kusy. Vlastne tento tu určite nerástol jeden deň. Áno, tu už jeden vidím na spodu pod sebou. Takže pozrite na to. Tu máme tento som myslel, ale ešte jeden taký maličký tu je. Tak uvidíme, aké to s červivosťou, ale no tie hlúbiky vidím, že sú chytnuté. Tak som na to zvedavý. Tu takéto krásne kúsky, pozrite. Cez polku košíka. No a počkajte, tu teraz som, jak som prechádzal, no. Tu ho máme. Vykúka zo zeme. No, tie hlubiky dostávajú zabrat. Očividne. Takže uvidíme, či vôbec tohto sa niečo bude dať vykrojiť. Možno preto nenarástol. No dobre, ideme ďalej, ideme to tu pokúkať. To je moje najlepšie miesto vlastne. No sledujte to. Není ich veľa, jak to bežne býva, proste tých suchohríbov. Oni hlavne v podstate od toho októbra budú valiť v podstate v týchto
v týchto borovicových lesoch až do nejakého novembra, do polky, do konca. Čiže zatiaľ ich není veľa, ale o to nádhernejšie kusy naozaj, akože keď tu chodím vlastne, tak v podstate nenachádzajú sa všade, no ale pozrite na tie kúsky, akože naozaj na to, že suchohríb hnedý, tak fakt veľké kusy, za čo som naozaj rád, že sa človek vlastne toľko nenazbiera, ale toto sú nádherné záhorácké kuse. Fakt väčšinou tu bývajú vlastne také menšie aj s útlejšími nožičkami, ale pozrite, však to niektoré tie suchohríby sú veľké, jak vlastne hríby smrekové, a to je naozaj paráda, takže ideme ďalej, uvidíme dneska. Naozaj to môže byť veľmi pekná hubačka, čo som neúplne čakal už teraz, lebo je fakt len začiatok vlastne v Boroviciach. No pozerajte, trošku sú, teraz je to proste, jak som to zobral, tak sú trošku odihličia ešte, než ich očistím, ale nádherné kusy, že? Úplne krásne. Krásne veľké kusy. Suchohríb hnedý. Dám ich očistiť. No pozrite ten kusisko. Vidíte v tej diaľke? Pod tým stromom. To je prosím pekne suchohríb hnedý. Je to fakt akože... Neskutočné kusy tu sú. Neskutočné. Pozerajte na to. Normálne sa dajú porovnávať veľkosťou kľudne s dubákmi. Keďže ich poznám, tak hneď z diaľky som videl, že proste to je suchohríb hnedý, ale naozaj akože veľa ľudí by si to na pohľad mohlo pomýliť, lebo fakt nádherné kusy proste toto. No dobre, ideme ďalej. Už tu vidím ďalšie vlastne pod stromčekami. A dúfam, že aj smrekáče tu ešte nejaké budú. No pozerajte na to, toto sú fakt seriózne suchohríbové delobuchy. Jako pozrite sa na tie kusy. Fakt vážne, tento je obrovitánsky, naozaj. Jako vážne, toto ani sa už skoro nepodobá na suchohríby hnedé, ale nádherné kúsky naozaj. Pozrite, našiel som aj pár mladých, takto presne nejak majú vyzerať suchohríby hnedé na záhory, no porovnajte si to proste, to sú bomby, je ich tu takýchto fakt viacej. Ešte idem okolo sa popozerať, pretože naozaj už tie suchohríbky pomaly idú aj tu, takže sezóna sa skutočne rozbieha už aj v Boroviciach, čo je paráda. No tak ukážem vám na niektorých aspoň to, že sú úplne zdravé. Krásne, fakt nádherné suchohríbky. Vidíte? Úplne bez červíkov. Skúsime tento veľký schválne. Tam môžu nejaký byt, lebo už som mal taký, že aspoň ten začiatok hlúbika bol nič moc, ale no pozrite. Schválne vám to odrežem. Pozrite na to, úplne na parádu. Sice mu, neviem, či aj slimáci mu dali trošku zabrať, ale to vôbec nevadí. To absolútne nevadí, tu je otlačený samozrejme podľa toho, kde rástol. Ale pozrite sa na ten kusisko. Pozrite na ten kus. Skúsime ďalšie. No, nebudem to tu všetko, ukážem vám len týchto pár, lebo skutočne všetky sú, oni málokedy sú červavé. Minulý rok bola veľká rarita, to boli skoro všetky. Tento je to presne tak, ako to býva vlastne každý rok. Áno, keď tu už tak skôr sú plesnivé vlastne tie hríbiky, jak červavé. Vidíte, nádherné suchohríby, nádherné. Dobre, idem ďalej. Pozerajte tie delobuchy.
to sú one. Takéto miestečka sú tu, hoci kde, vlastne po lese. S krásnymi suchohríbmi. Pozrite. No, tento už tu zostane. Nádherné kusy. Krásne, niektoré mladé. To sú oni. No, vidím, že ich tu je viacej, tak pôjdem sa tu popozerať okolo. No paráda, máme koniec aj dneska. Už som fakt unavený z celého toho víkendu, takže dneska to trošku skorej aj ukončím. Ja si myslím ale, že na začiatok sezóny v Boroviciach čistá paráda. Naozaj zase proste sa znovu sa zadarilo, ja si myslím, že úplne vynikajúco. Není toho toľko, ani tých hríbov smrekových, ani tých suchohríbov hnedých zatiaľ. Možno by to chcelo vlastne ešte sprchnúť vlastne do toho lesa, do tých záhoráckých pieskov. Môže pršať koľko chce v podstate, takže úplne v pohode by to zneslo ešte niečo. Trošku sa má ochladiť, nejakých bude v podstate v priemere od noci až do rána 10 až 20 stupňov, což si myslím, že je úplne paráda. Takže malo by sa to rozbehnúť ešte lepšie. Samozrejme, tá pravá sezóna na záhorí začína v podstate v októbri, kde my môžeme do konca novembra úplne v pohode zbierať hlavne suchohríby hnedé. Dobre, čiže tak to ešte potom, ja to ešte šupnem aj, vlastne doma to dotočím a doma si to poupravujem vlastne tie košíky trošku, lebo teraz sa mi skutočne nechce, potrebujem ísť domov. Takže takto nejak sme dopadli, no nádherné kusiska suchohríbov nedých, naozaj to sú luxusné veľkosti. Akože takto to skutočne bežne nebýva, že takmer celá ruka v podstate suchohríb hnedý, väčšinou bývajú menšie kúsky, v podstate všetky úplne zdravé, takže nevybehlo ich toľko, ale vybehli teda poriadne kusiska. No a pozrite sa tu, vlastne máme niekoľko, ja neviem, do 20 kúskov hríbov smrekových, ale naozaj brutálne veľkosti, na jeden to ani vyberá tento, chcel som vám ukázať, je úplne zdravý, áno, ak si to všimnete vlastne, tak je úplne zdravúčky, toto je len špinavé v podstate, takže nádhera, v podstate všetky tie smrekáče boli naozaj zdravé, tak som skutočne rád, že takto to dneska nejak dopadlo. Ja si myslím, že začiatok sezóny je úplne špičkový a teším sa na vás vlastne na budúce. Uvidíme, jak to bude s dažďom, verím, že áno, mne pomaly vlastne listnaté lesy končia, ešte uvidíme, čo ako malé Karpaty, tam by som sa možno vybral, ale v podstate ten zvyšok sezóny už väčšinou strávime vlastne tu v Boroviciach, dobre? Takže teším sa na vás na budúce, užite si ešte tú nedelu a potom sa vidíme, verím, že vlastne tento sviatok, jak máme 15. na Slovensku s ďalším videom, dobre? Tak majte sa, čaute!